Čaute majstri, dnes mám na stole naloženú horúcu novinku od Hilti, systém organizérov a prepravných boxov ProKit v 5-dielnej sade. Na prvý pohľad sa zdá, že ide o bežné stohovateľné boxy na pojazdnom vozíku, aby si mohol na rade prepraviť rýchlo a jednoducho, naložiť do auta a doniesť k svojmu projektu. Takže poďme sa pozrieť, čo v Hilti v roku 2025 pripravilo, aké sú tu inovácie a aké je vlastne používanie tohto systému. Začíname. Základom celého organizéru ProKit je rudla, alebo teda transportný vozík, ktorý je osadený na dvoch kolieskach o priemere až 27 cm so šírkou 5 cm. Po celom obvode sú pogumované, mäkké, takže aj ušľachtilé materiály samozrejme nepoškodia. Určite chválim aj hladký dezén, do ktorého sa nenachytá bordel, blato. Je ale škoda, že nie je osadené na ložiskách. Je tam nejaké plastové púzdro, ktoré je osadené priamo cez stredovú osku o priemere 20 mm s hrúbkou steny 5 mm, čo je naozaj robustné. Navyše sú dostupné náhradné diely. Čo sa týka transportu a upínania, môžeš vidieť rudla, alebo teda transportný vozík je samostatný, nie je k nemu pripojený žiadny box. Je to hlavná inovácia, pretože toto umožňuje naozaj veľkú flexibilitu. Kľudne si pomocou jedného vozíku na stavbu donesieš aj 20 rôznych organizérov. K základni je možné upnúť iba XL-kový organizér, či už kufríkový alebo šuflíkový, ktorý vyjde už čoskoro. Vzadu máme organizér pre uloženie napríklad veľkých predmetov, ktoré sa nezmestia do boxu. Kľudne sa vôjde vodováha, vrtáky, závitové tyče, proste materiál, ktorý sa nezmestí do žiadneho z organizérov. Bez problémov napraceš a je to veľmi praktické. Máš tu naozaj dostatok miesta. Madlo je polohovateľné, dá sa jednoduchým spôsobom dať do hornej polohy. Tú výšku tu si ukážeme neskôr, taktiež do dolnej polohy. Je tu tlačítko pre zaistenie a odistenie XL-kového kufríku cez dva spodné zapadacie mechanizmy a 3 vrchné kovové zámky. Je to naozaj veľmi pevný systém. Ak naložíš tento organizér na maximálnu nosnosť, to je niekde okolo 120 kg, čo je naozaj dosť, a výrobca uvádza na výšku transport na tomto vozíku až do 2,3 metra, čo je naozaj extrém. Práve preto je tu časť, pomocou ktorej môžeš oprieť nohu a práve tým preklopiť organizér na seba a jednoducho ho potiahnuť ku svojej práci. Taktiež je vynikajúcou vychytávkou, že v prednej časti hore na madle je vešiak pre zavesenie ktoréhokoľvek kufríku až do nosnosti 25 kg. Základom transportného vozíka je vždy box o veľkosti XL. V mojom prípade verzia s otváraním s horným vekom, ktoré drží krásne v hornej polohe. Tu sa netreba vôbec báť používania, otvárania alebo zatvárania. Je to naozaj unikátny systém, ktorý toho zvládne naozaj veľa. Netreba sa báť, kľudne s tým capnúť. Môžeš vidieť, veko drží vždycky v hornej polohe. Je tam 6 mm hrubá oceľ, ktorá pomocou plastov je vytvarovaná tak, že ak to otvoríš, tak na 100% vždycky ostane veko v hornej polohe a nebude padať, aj keď je napríklad veterno. Po celom obvode je gumové tesnenie, takže je tu krytie IP65. Materiály sú to plasty, ktoré sú odolné. Môžeš vidieť vo vnútri, v kufríku je plný priestor, teda 61 litrov s nosnosťou až 45 kg. Je to 61 litrov, je to naozaj veľa. Je tu ale zhora piktogram, že na veko nesmie stúpať. Taktiež je tu mechanizmus, vďaka ktorému sa dá box upnúť aj na ďalší XL-kový alebo box inej veľkosti. Madlo pre jednoduchý transport z jednej, taktiež z druhej strany, z prednej, z čelnej strany sú tu takéto plastové západky, ktoré môžu pomôcť box uchopiť a taktiež box uchopiť z tejto strany, ak by bol naozaj veľmi ťažký. No a vzadu je práve mechanizmus na montáž pre transportný vozík, otvor pre sledovací systém
OneTrack, pomocou ktorého dokážeš tie boxy lokalizovať cez GPS kdekoľvek. Používanie je teda mimoriadne jednoduché. Box otvoríš a zavreš bez problémov jednou rukou a k dispozícii je aj otvor pre montáž zámku. Používanie je mimoriadne jednoduché. Vozík pomocou nášlapu preklopíš a tým sa ti jednoducho manipuluje. Na mojej podlahe chodí fakt ľahúčko. XL-kový boxík naklikneš veľmi jednoduchým spôsobom, nemusíš sa zohýňať, nič zaisťovať. 3 klipy a 2 západky zaistia pevné uchopenie. Ja som si ale pre test pripravil 50 kg materiálu, mám tu piesok. XL-kový box má nosnosť 45 kg. Ja ho teda naložím 2 vreckami škárovacieho piesku. Mám to naložené aktuálne teda na 50 kg. Teraz určite ocením práve ten nášlap vzadu, pomocou ktorého bremeno preklopím a tak viac menej balancujem celú hmotnosť na seba. Tých 50 kg je už naozaj cítiť. Ak by som chcel teraz napríklad znova organizér vyložiť, stačí potlačiť tlačítko, vozík máš odpojený a môžeš ísť pre ďalší ProKit systém. Rovnako naloženie, veľmi jednoduché. Manipulácia s tým je fakt dobrá, šetrí to určite množstvo energie. Ďalší box je o veľkosti L s nosnosťou 34 kg a objemom až 35 litrov. Je to technicky úplne to isté, čo sa týka materiálu, krytia IP65, možnosť upnúť OneTrack a jednoduchý naklikávací systém na iný box zo spodnej strany. Je tu teda západka pre jednoduché odistenie. Zaistenie je automaticky položením na spodný box. Rovnako jednoduchá obsluha, otvorenie, veko drží v hornej polohe, kľudne jednou rukou otvoríš a aj zavreš. 2 pantiky pre zaistenie, otvor pre montáž zámku a 1 madielko pre rýchle jednoručné otvorenie. Toto je perfektné. Vo vnútri je dostatok priestoru pre uloženie rôzneho drobného náradia. 34 alebo 35 litrov je naozaj dosť. Vo vnútri je tu teda priehradka, ktorá sa dá odobrať. Určite musím spomenúť aj tento plastový prvok, ktorý slúži nielen na rozdelenie vnútorného priestoru, ale aj na montáž akumulátorov alebo teda nabíjačiek, pomocou ktorého môžeš naskrutkovať buď 2 C4 alebo 1 C6 na každú stranu. Určite upozorňujem, ale nikdy nenabíjaj s privretým alebo úplne zavretým boxom. Na to pozor. Takže technicky je to úplne to isté. Rozdielom je madlo, ktoré je z hornej strany. Je tu iba jedno, to je škoda, že madla pri nosnosti 34 kg by som uvítal rovnako aj z boku. Sú tu predformované prvky madla, ale nie je to až tak dobré držanie ako z hornej strany. A taktiež to veko je absolútne identické, rovnako robustné. Je tu tyč o priemere 6 mm a otvor pre OneTrack. Tento box ale nie je možné upnúť samostatne na pojazdný vozík. Na to pozor, vždy je potrebné na transportný vozík použiť najprv XL-kový box. Stolovanie celého systému je mimoriadne jednoduché. Box stačí jednoducho nakliknúť na seba. Teraz ho máš pripravený na transport. Ak by si chcel ktorýkoľvek box odobrať, stačí ho odistiť a jednou rukou povytiahnuť. Samozrejme, teraz je ten box prázdny a ideme si ho vyskúšať zaťažiť v XL-kovom. Mám stále 50 kg materiálu, teda piesku. Pokračujeme ďalším naložením. Do tohto boxu verzia L sa vôjde bez problémov celé vreco. Takže máme tu aktuálne hmotnosť 75 kg. Je to cítiť, ale je to podľa môjho názoru úplne v pohode na akýkoľvek transport. Znova, ak chceš materiál vyložiť, že si sa prepravil na tvoje miesto, stačí to jednoducho odkliknúť a môžeš ísť pre ďalší. Takže ďalší box je o veľkosti M, nosnosť 23 kg a objem 19 litrov. Jedná sa teda o jeden z najmenších kufríkových organizérov.
Technicky je to isté, krytie IP65, možnosť upnúť OneTrack, práca, odopínanie z ProKit systému alebo otváranie jednou rukou, takže tá manipulácia je naozaj veľmi jednoduchá. Pevnostne výborný kufor a poďme si ho ukázať. Otvorenie, veko drží v hornej polohe, máme tu gumové tesnenie po celom obvode, zosilnené veko a aj konštrukcia, kde je objem 19 litrov a možnosť rozdeliť vnútorný priestor až na 5 boxov pomocou 4 priehradok, ktoré sa dajú dokúpiť. Základom sú 2 priehradky, takže môžeš si to rozdeliť na 3 veľkosti, rôzne podľa svojich potrieb. Takže zavretie, rovnako sa nemusíš báť manipulovať s tým, kľudne s ním trestneš. Jedno madlo pre jednoduchší transport a západka, pomocou ktorej odopínaš box z ProKit nastavovaného systému. Z bočnej strany sú tu predformované madlá, pretože hmotnosť 19 kg je dosť. Zhora piktogram o tom, že sa nesmie stúpať na horné veko a vzadu je pant o priemere 6 mm, ktorý drží v hornej polohe. Je to robustné, silné a taktiež otvor pre montáž sledovacieho systému OneTrack. Ďalšie stohovanie boxov je veľmi jednoduché a rýchle. Box je teraz pevne upnutý na stredný kufrík. Jeho odistenie je ešte jednoduchšie. Stačí zatlačiť tento poistný prvok, kufor potiahnuť a máš ho automaticky odistený. Zaistenie je veľmi jednoduché, rovnako aj to odistenie. Určite je výbornou vychytávkou práve kovový prvok na veku a na madle transportného vozíku sú háčiky, kde kufrík jednoducho zavesíš. Teraz si z toho môžeš spraviť kľudne plochu na písanie alebo uloženie nejakého náradia, ktoré potrebuješ, napríklad meracie potreby. Kufrík samozrejme môžeš otvárať a taktiež sa týmto spôsobom dostaneš do spodného kufra a máš prístup k náradiu. Je to perfektné a nosnosť je aj na týchto háčikov rovnako 25 kg. Samozrejme teraz je horný box prázdny a v spodných je už 75 kg piesku, teda 3 vrecia. A ja teraz vyskúšam ešte naložiť piesok práve na tento horný upínací mechanizmus. Myslím si, že to jedno vrecko by tam teoreticky mohlo vojsť. No, je to tak na hrane. Ak by som to vysypal, čo ale nechcem, tak by to tam vošlo, ale takto aspoň môžeš vidieť, že vlastne ten háčik je dostatočne silný, je to robustné, udrží to bez problémov aj takúto manipuláciu a súčasne už mám na vozíku naložených až 100 kg páni a tá manipulácia a preklápanie je samozrejme už zložitejšia, ale stále je to naozaj pohodlné, takže 100 kg to bez problémov unese. Kolieska som si myslel, že budú mäkké, ale nie sú. Po tejto podlahe to chodí absolútne krásne, bez problémov, takže nemám s tým žiadny problém, nezabárajú sa, nejak sa nerozpúčajú, takže super, super. Tá manipulácia určite, tá pätka je dobrá, pretože ak by tam nebola a pri takomto záťažení by si musel jednoducho prudko pustiť, tak by to mohlo mať nejaké tie následky na tie plasty, pretože by tam dochádzalo k prúženiu, ale takto, keď s tým zaobchádzaš vlastne s citom, dokážeš tých 100 kg absolútne bez problémov preklopiť a preniesť kam potrebuješ. Ten ProKit je na 100 kg naozaj bezproblémový, pretože povedzme si na rovinu, aj tie plasty niečo vážia, takže dohromady sa môže jednať o hmotnosť kľudne aj 110-115 kg, pretože tie plasty sú naozaj robustné, sú silné a tiež niečo teda vážia. Takže máme tu jedno vreco piesku, druhé vreco piesku a teraz si to celé vyložíme, aby ste videli, že ten ProKit je naozaj kompletne plný. Takže tu je škoda a chýbajú mu tie madlá. Pri tejto hmotnosti 25 kg už to naozaj je čo nosiť a držať. Odopneme aj L-kový box. Tu by som tiež uvítal práve tie madlá z boku. No a v XL-kovom dve vrecia. Takže dohromady páni 100 kg bez akýchkoľvek problémov.
A toto len takto. Vyskúšame pre zmenu ináč. Znova krásne preklopím a 100 kg môžem bez problémov prepravovať. Takže nebudem vám ukazovať, koľko náradia sa do toho vôjde, pretože ak by som tie boxy naplnil náradím po okraj, myslím si, že by som tam 100 kg materiálu jednoducho dokázal dať iba veľmi ťažko. Takto sme otestovali jeho nosnosť na 100 kg, čo si myslím, že je absolútne perfektné. Posledný kufor slúži na prepravu spotrebného materiálu rôzneho druhu, od malých až po celkom veľké predmety. Máme tu priehľadné veko a vo vnútri 11 priehradok, ktoré si môžeš organizovať podľa svojich predstav. Takže máme tu jednotky, dvojky, trojky a môžeš si to naozaj uložiť ako len chceš. Vždy to do kufra bude pasovať. Takže toto je perfektné, ak by ti náhodou tieto prepravky nevyhovovali a potreboval by si tam vložiť niečo väčšie, kľudne môžeš všetky vybrať a miesto využiť plnohodnotnejšie na uloženie väčších vecí. Takže to nie je problém. Na hornom veku, ktoré je priehľadné, máme samozrejme gumové tesnenie, takže krytie IP65 voči vode a prachu je zaistené. Na veku sú výstupky, ktoré krásne zapasujú do organizérov a teda materiál by sa nemal premiešať. Ja som si na skúšku uložil takéto malinké matičky. Znova nemusíš sa báť s tým zaobchádzať, kľudne otvoríš jednou rukou, zavreš. Vždy je to dokonale zaistené. Pozrieme sa, či sa nejaký materiál zamiešal. A je vidieť, že je to fajn. Žiadna z tých minimatičiek sa vôbec nezamiešala medzi ostatný spotrebný materiál, takže toto je vyriešené úplne perfektne. No a čo sa týka odolnosti, ten kufrík je odolný viac ako dostatočne. Nejaké nárazy bez problémov zvláda. Aj takéto robustné zaobchádzanie, údery kladivom a môžeš vidieť, na tom hornom veku nie sú absolútne žiadne známky poškodenia. Uzamykací systém na hornom veku má dostupné náhradné diely. Môžeš vidieť na zadnej strane dve skrutky, na jednej strane a aj na druhej strane dve skrutky, ktoré iba odskrutkuješ, objednáš náhradný diel a jednoducho vymeníš. Na prednej strane rovnako uzamykací mechanizmus je taký väčší, má tu 4 skrutky a náhradný diel si jednoducho vymeníš doma a kufor bude znova ako nový. No a teraz samozrejme kufor nahodíme rovno na organizér, na pántik, ktorý na to slúži. Kľudne to dokážeš bez problémov jednou rukou a teraz je na celom ProKit vozíku naložených viac ako 100 kg materiálu, pretože tam máme 4 vrecia piesku a horný organizér pre spotrebný materiál. Tak a máme tu záver recenzie na Hilti ProKit organizér, ktorý si mohol vidieť z každej strany. Čo si o ňom myslíš? Napíš dole do komentáru. Ja si o ňom myslím, že je to vynikajúci, intuitívne prepracovaný systém, ktorý dokážeš obsluhovať jednou rukou. Mohol si vidieť naloženie až do 100 kg. Navyše dajú sa objednať náhradné diely, čo sa týka odopínania pántikov, koliesok a rôznych doplnkov, ktoré ak sa ti poškodia, nie je to jednorázovka, za pár eur dokážeš objednať náhradný diel, ktorý ti príde domov poštou a vymeníš si ho behom pár sekúnd niekoľkými skrutkami. Takže určite aj Hilti za to palec hore. Jediné, čo by som tomuto systému a niektorým kufríkom mohol vytknúť, je, že ak naložíš kufrík L a M na maximálnu nosnosť, tak je to už naozaj dosť držať to jedným madlom. Áno, z boku sú tu predformované prvky na uchytenie, ale určite by som uvítal plnohodnotné madlá, tak ako na XL-ku. Takže máš sa na čo tešiť do budúcna. Hilti plánuje extrémne rozšírenie ProKit pre rok 2026. Bude tam toho naozaj veľa, napríklad držiaky na stenu, vysávač, rôzne organizéry, či už šuflíkové alebo držiaky nabíjačiek, takže množstvo doplnkov a ProKit sa rozšíri niekoľkonásobne. Takže odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!